No ale moment. Toto nemôže byť účet Boborovského, neverím tomu. Veď sa pozrite. On by nikdy v živote neplatil na nejakú internetovú stránku www. Čo? Nafukovací? Karoli! Na bodka CZ. O, čo? www. Nafukovací? Čo? Čo? Karoli! Ja a... Karoli! Ha, nikdy, to nikdy, šéfko. Šani, naklikaj ta... Sporno... Fúr sa tvári, že je chudobná jak kostelná... Vagína! Že chudobná... Vagína! A toto je čo? To čo má znamenať? Tak vy si pozeráte... Sporno... Viem. To ona mi ho vybielila. Každý mesiac hneď po výplate mi ho vybieli. Mne vagína! Ty vagína. A potom mi každé ráno pekne prideli 1 000 000 eur. Ale šéfko, však to nie je až také... Hrozné. Miňo Demovič dostal na svoj účet ako transfer 4,5 eura?